Tieto slané pletienky zvládne aj kuchársky analfabet. Jemné ako obláčik a do hodiny sú napečené. Najprv pripravíme v miske kvások. Kocku droždia vymiešame s lyžičkou cukru, pridáme 100 ml vlažného mlieka a lyžicu múky. Zakryté necháme 5 až 10 minút postáť. V mise premiešame pol kila hladkej múky s lyžičkou soli, pridáme nakysnutý kvások, 200 ml mlieka, 1 žltok, pričom bielok si necháme na potieranie a ešte 100 ml oleja. Všetko spojíme, rukami vypracujeme hladké cesto a necháme asi 10 minút kysnúť. Potom cesto rozdelíme na 6 častí, z každej vyšuláme 3 kúsky a zapletieme vrkoč. Môžete urobiť aj žemličky alebo rožky. Pletienky potrieme bielkom, posypeme soľou a rastcou alebo makom a semienkami. Necháme ešte pár minút kysnúť na plechu a pečieme na 220 stupňoch asi 12 minút. Nezabudnite pletienky preložiť na mriežku a už len chvíľku vydržať, aj keď to tak krásne voní. Sú neodolateľné a ulož si recept, lebo z teba spraví majstra kuchyne.